Aha, čo mi došlo? Tará. Bolo by dobre vypadiť inak baterku. Asi hej. Na čo tam dávali lepidlo? Ako povedz mi, reálne. To by sa mohlo povoliť. Kačena, nasypiem ti zeleného jačmeňa. No poď už. No vidíš, že to ide. Ty koľko tu sú jak stará. Fúha. Ty zvere volá, čo vážia. Nie, že nie. No, už nie cesty späť. Si bodovaný vzadu, alebo čo? No dobre, tak bol bodovaný volakedy. Volakedy dávno, keď bohovia boli malicherní. Asi aj to by chcelo dajako ušetriť. Na čo? A sme bez elektriky. Chvála Bohu sa po včerajších búrkach neprepadlo na tých stojkách, takže pokračujem. Akože čistá bomba. Taká dobrá robotka. Lepšiu robotu som nezažil. Poďme to tam zamerať. Nemyslíš vážne, že zase ide pršať? Bože, môžem to znova poskladať, lebo prší. To už nie je ani smiešné. Fakt? Druhý deň po sebe. O Bože, čo to máš? Tak teda na zdravie.
Taký si špinár. Však a čo myslíš, že robím, nie? Kúka. To je ono. Ale však COčka bez plynu, však tu máš vývod, nie? Čo to je? To nie je COčka. Však toť máš oné gas input. No však áno, ale to je na argón. Aha. Tam je vo vnútri, ale argón je na neres. To je argónová. No, to je akože ono 4 v jednom, všetko zároveň nič. A dočkaj, toto mám nejakú, do čoho mám čo pichnúť, dočkaj, daj mi aké školenie od toho. Lebo ja vím, ne? Však ja viem všetko o tom, čo si normálny, však som čítal dokumenty. Čo, toto je zem, ale vím, že bola kedy to je opačne. To musíš, že opačne to na plazmu. A jak to je toto? Tak to asi na menisku. A nie, že bude zvárať oným uzemnením. Tuto tu chytím, heftnem. Ale živé to musíš chytiť. Ja vím. Máš živé? Ja som živý, jak som. Tak. Toto mig? Mig-mak, nie? Nie, to nie je tak, jak je. Toto je posúv a toto je čo? Však ampére, ako silu potrebuješ. Máš aj kuklu? Kokot, robo. Neblázni. Nezobral som. Už skúsim zaglúť, čo tam? Frcnem tam volať, alebo čo? Však ale aj si zakryvováš toto vnútro, nie že si prepal. Však to nie je teraz, to len idem skúsiť. Keďže som k tomuto aparátu žiadne školenie nedostal, tak si to precvičíme na takomto kúsku, čo som omylom zapílil. Netvrdím, že to je bomba, ale nie je to až také zlé zasačí. Dobre. Ty vole, to celé to aj sedí. Aha. Tá línia, vidíte? Vyzerá to fajn. Vyzerá to veľmi fajn. Daj Bože, vystučiacká dokina. To by chcelo troška nižšie tento predek. Kurník šopa, ale inak akože veľmi dobré. Fúga toť. Taká menšia, ale... A však to sa nemá kde drať. Takže odpevím to tamto troška nižšie, aby sa nepovedalo a vybavené. Profesionál. Abo ako do Nemecka môžem ísť zvárať. Robiť brigády, fušky. Okazite da ide kurva štetke, pojebani kurva, pana Boha Mári, dopisku. No dobre, zrovna som to karbinov a není to snáď až taká hrôza, nie? Zbytok zakrie git.
Výborne, akože ja som veľmi spokojný, keby takto zavarím aj prvú stranu, nie je o čom. S tým Nemeckom to už nevidím tak ružovo a zváradím, že by sa o mňa bili. Bože. A mám aj dobré ponaučenie do budúcna, že by bolo dobré tie sedačky prekrývať alebo tak, akože, alebo aspoň interiér, lebo potom ako dostane to zabrať, nie že nie. No, dobre. Ale no vidno asi ako aké to je znútra. Sleduj rezeň. Dovidenia. Povedz mi, upretele? Upretele? Chaz mi repele.